tady zas. No, už sme si našli nejaké veci. Už sme si tu robili posteľ a idem spať, lebo je noc. No a máme ráno. Pekné ráno. No. Ty brďo. Pekná truhlica. Dobre. Toto neviem, čo to je. Mohli by sme ísť kopať. No, ale obleč sa to. Oblečieme sa. Toto je asi môžeš nechať. Netreba. Oh. A ideme kopať. Čo je toto? To čo je? To museli mnichovia tu dať. Vykopeme to, čo tu môže byť. Tak idem si po lopatu. Po lopatu. Hej, my sme mali vlastne tam asi tú lopatu, čo? A predovšetkým sme našli diamanty v tej jaskyni. Veľmi veľa. A veľmi veľa. Tak sme si všetko vyrobili. Čím kopeš tam prečo? Tak, máš lopatu, a ešte poďme. Uhlie. Hej! Dúfam, že tu nebude niečo dobré. Dobre, dáte uhle. Ideme kopať uhle. Nemáme terčky. Diamanty! Ty kuku! To je, aha. Redstone. Hej, redstone! Hej, redstone je červený chlapče. No. Zlato. Zlato nám asi nič nepomôže. Hej, to môžeš robiť zlato. Ne, zlato, nie je také. Vieš, aj diamanty si vieš. Počúvaj, skúšal som Ale zlata. diamanty. Odporúčam vám, zlatý krompač si nerobte, je to na nič. Vykopete 8 blokov a už ho nemáte. Ešte máš diamanty? Hej. Veľa. A jak sa vyhrábeš von? No, to je tiež problém. Ešte tu. 3 ender perly. Škoda, že nemáme ender perly. Pije. Keby sme ich našli, možno, že budú v tamtej truhe. Nebolo by od veci. Dať si 1,5 deci. Dávaj, nalívaj. Vodu. Pijeme vodu. Ešte tu máme popel. Ale veľa to sme našli Aj to zase. tu nechápem, kto tu dal? A to je... Dobre. Ojo, urobíš si udicu a budeš ísť na ryby, keď budeš mať. Máš pavúky? A tu nie sú ryby. No ale však nájdeš jazero. Aj to je blízko. Aké nájdeš. Ale nepríde, keď je dosť toho. No, dobré veci máme. Bož si tam niečo. Čo už robíme s diamantov? Drevo nemáme. Ja už viem, čo môžeme urobiť. Nájdeme jablko a so zlatom urobíme zlaté jablko. Áno. Kočka si. Začala nám tu plšať. Na jedenie. A to si robiť. Ja ti pridá pomaly celý život, ty kokos. Keď máš pol životíka. No a keď máš pol meso, no to čo robíš? Drevo. Z lopatu? Sekal drevo. No, pomýlil som sa. Už sa dobre rozpršalo. Dorite. Teraz sa nám tu doma Už som tady. rozpršalo. Tak to bude zle. Ja som na tým doma. Dobre. A bicykel. Máme 15 driel. Ideme do našej Dávaj vesnice.
Všimajte si. Kočka. Ticho! Ty si koč. Drž hubu. Ty si kočka. Ideme si do craftingu. Zlaté kocky môžeme zrobiť. Čo, bro? Rob kocky. Jednu. Toto veľa. Veľa sa begne dáš. Otvárajte. A čo sa dá robiť obsidian? My sme zase... Čakaj, toto je čo? V Google to nič. Máme 60 dreva. A môžeme si urobiť paličky. Aj tu sa rozpršalo, aj u nás prší. Teraz stopne. Áno. Teraz stopne. Takže sme tu zás a ešte nám prestalo pršať. Ale ja som si teraz všimol, že tu mám obsidian. Zoberiem si aj vypľovať. A idem na dole. A postavíme si. Totema. Totema. To keda, on nevie, čo je totem. No. Nezabudni, ale Kubo, ty si ešte totema nedal na druhú ruku. A keď nemá ho v ruke, tak tomu nepomôže. Však si ho dá. A sme na... Tu. Vrátil si sa naspäť. Nie. Daj si torčky. Odporúčam. Tu sú hore toty. Čo to zvučí? To hore sú také. O, zombík. A tu sú tuté hore. Čo dáva Čo lieta. A čo po nás hádzu toté. Oheň. To ti ohnivý? Idem ťažiť. Neviem, na čo to bude. Ale totema by si nemal? Mal by radšej totema. A toto je na čo? Toto? Totem? Však totem si daj. Večerný oheň. Hej, daj si totem. Kde je to? Totema rýchle. Však máš to. Tuzo. Malý decko. Ne, choď mi to. Počúvaj, ja viem. Je tu zombík! A ideme ho zabiť. Kde? No, robíme to. Ideme to zabiť. A máme niečo žlté. Neviem, čo to je. Teraz išiel preč kamarát jeden, lebo prišiel po neho baba. A to si nevšimáte. Všimáme si hru. Čo je to? Zombík. Zombík, tu je ďalší. To
którego zabijemy. Potem Dwa. Ja was nie będę może mi też kuna wieść? No to by się do ciebie widział. No, może ci dać taką hiżu. Czekaj, mogłaby tu być taka hiża. Ja już sam to niekiedy grał, także wiem. Nie, że niekiedy. Mamy hiżu! Mamy hiżu! Mamy tu hiżu, także wspaniale. Mamy tam kruciecu świniu. Bazar! O, dożyci. Mamy problem. Wychodzimy! To nie ładnie, idziemy do portalu. Musimy iść do domu. Przasiadko. A za chwilę będziemy nas i kończyć. Tak, czos! Poczekaj, dojdziemy do domu. Tak. U nas pierwszy jeszcze. Jeszcze to pierwszy. Także...